Viete, ak sa prihlási 5 realitiek, ktoré majú záujem kúpiť čo najlacnejšie byty a kúpia tieto byty, povedzme, ja neviem, za 22 000 eur, no, trojizbový byt, ani jeden z vlastníkov takýchto bytov za takúto cenu byt nepredá. To si povedzme otvorenie. No. A využili zrejme to, že mesto je v takejto ekonomickej situácii a viac menej boli sme prekvapení, keď sme otvárali obálky, drzosťou niektorých týchto záujemcov kúpu bytov, keď zábezpeka bola 5000 eur a oni navrhovali kúpu bytu za tú cenu, ktorú dali ako zábezpeku za 5000 eur. Nehnevajte sa. Viete, to je aj troška urážkou tej súťaže, verejnoprávnej súťaže, ktorá sa realizuje, pretože mesto má záujem predať byty, ale čo najvýhodnejšie pre mesto. Ale zase už za takéto ceny, ktoré sú viac menej ponižujúce, áno, a nevyjadrujú ani reálnu cenu toho bytu, to je trocha desivé. Takže preto sme sa rozhodli nesúhlasiť s predajom týchto bytov za tieto ceny, a rozhodli sme sa, že stanovíme minimálnu cenu každého jedného bytu, tak ako boli konzultované s realitnými kanceláriami a obdobnými bytmi, ktorí za tejto ceny približne boli predávané v tomto čase a na tomto mieste. A určili sme cenu každého jedného bytu tak, že od tejto sa bude verejná obchodná súťaž odvíjať a bude sa prihadzovať a bude sa navyšovať, povedzme, to už stanovíme potom podmienky nahadzovania, povedzme, ja neviem, 500 eur alebo 1000 eur navyšovať, tak ako je to pri dražbách. Čiže pod túto sumu ten byt sa nemôže predať a radšej sa stiahne z predaja, ak by sa mal predať nižšie? Iste, pretože toto je minimálna cena, ktorá je určená realitkami a ktorá je určená trhovou cenou v súčasnosti. To nie je premrštená alebo prehnaná cena, ale cena, za ktorú sa tento byt dá predať. Neuvažujete do tých podmienok dať nejakú klauzulu, že jeden záujemca by mohol kúpiť iba jeden byt? K tomu sa ešte budeme baviť, pretože my sme boli samotní prekvapení, že jeden kúpil teda 5 bytov. No? A som presvedčený, že tento človek je nastrčená osoba, pretože 5 bytov predsa nebudete kupovať na to, aby ste dali deťom, vnukom a podobne, ale keď, tak je to jedine za účelom kšeftu a za cenu, za ktorú to kúpi, to určite nepredá. Takže zvážime aj takúto možnosť, aby jeden záujemca mohol kupovať jeden byt a pokiaľ sa prihlási, tak bude z takéto súťaže. O kúpu ďalšieho bytu vyradený.